V tomto videu si ukážeme tri základné konštrukcie trojuholníka. Konštrukcia SSS je konštrukcia, ktorú robíme vtedy, keď chceme narysovať trojuholník a poznáme dĺžky všetkých troch jeho strán. Preto skratka SSS. Poznám stranu, stranu, stranu. Napríklad úloha narysuj trojuholník, ktorého dĺžky strán sú 7 cm, 5 cm a 9 cm. Ako prvý krok si urobím stručný zápis, kde si napíšem, čo mám dané. Dĺžka strany A 7 cm, dĺžka strany B 5 cm, dĺžka strany C 9 cm. A čo je mojou úlohou? Narysovať trojuholník ABC. V druhom kroku si urobím náčrt. Náčrt robím tak, že voľnou rukou nakreslím to, čo mám zostrojiť, teda v našom prípade trojuholník ABC, a farebne si vyznačím to, čo mám dané. Dĺžku strany A, dĺžku strany B a dĺžku strany C. Náčrt mi pomáha zorientovať sa v úlohe a pomáha mi určiť, ako budem postupovať pri konštrukcii trojuholníka. Ešte skôr, než začnem rysovať daný trojuholník, tak si musím overiť, či sa vôbec dá narysovať. Spomeň si, vo videu o vlastnostiach trojuholníka sme si hovorili, že pokiaľ mám trojuholník zadaný dĺžkami všetkých jeho strán, tak mi príde na pomoc trojuholníková nerovnosť, pomocou ktorej si overím, či sa vôbec tento trojuholník dá zostrojiť. Trojuholníková nerovnosť mi hovorí, že súčet dĺžok ľubovoľných dvoch strán trojuholníka musí byť väčší ako dĺžka tretej strany. Tak idem overovať. Týmto som si overila, že trojuholník, ktorý mám zadaný, skutočne budem vedieť narysovať. Ako budem postupovať? Ako prvé si narysujem úsečku AB. Čo o nej viem? Že jej dĺžka je 9 cm. Narysovala som úsečku. Označím si jej koncové body. No a teraz chcem narysovať úsečku BC alebo úsečku AC. Viem, aké sú ich dĺžky, ale neviem úplne presne, kde bude ležať bod C. Čo však mi hovorí táto informácia, že dĺžka tejto úsečky je 7 cm? No tá mi hovorí, že bod C je od bodu B vzdialený 7 cm. Ja keď si vezmem kružidlo, vezmem si do kružidla polomer 7 cm a narysujem takúto časť kružnice, tak ktorýkoľvek bod tejto kružnice je od vrcholu B vzdialený 7 cm. Takže ako druhý krok narysujem kružnicu K. Čo viem o tejto kružnici? Mala stred v bode B a polomer 7 cm. Rovnako ja viem, že bod C je vzdialený od bodu A 5 cm, pretože dĺžka tejto úsečky je 5 cm. Tak použijem presne tú istú fintu. Vezmem si kružidlo. Vezmem do neho vzdialenosť 5 cm, ale teraz začnem v bode A. Narysujem kružnicu, časť kružnice. Označím si ju napríklad L. A čo viem? Keďže polomer je 5 cm, tak ktorýkoľvek bod na tejto kružnici je vzdialený 5 cm od bodu A. Ako tretí krok som teda narysovala kružnicu L. Tá kružnica L mala stred v bode A a polomer 5 cm. No a pozri, čo sme tu teraz dostali. Tie dve kružnice sa preťali v jednom bode. Aké sú vlastnosti tohoto bodu? No od bodu B
je vzdialený 7 cm, pretože polomer tejto kružnice bol 7 cm. Od bodu A je ten bod vzdialený 5 cm, pretože polomer tejto kružnice bol 5 cm. A to presne my chceme. Hľadáme bod, ktorý je od bodu B vzdialený 7 cm a od bodu A vzdialený 5 cm. Čiže tam, kde sa mi pretli tie naše kružnice, je náš hľadaný bod C, tretí vrchol trojuholníka. Vieme si teraz vyznačiť, kde leží bod C, pretože C leží tam, kde sa kružnica K preťala s kružnicou L. No a už keď mám vrchol C trojuholníka, to je tretí vrchol, tak viem narysovať trojuholník ABC. Konštrukciu SUS robíme vtedy, keď chceme narysovať trojuholník a pritom poznáme dĺžku dvoch jeho strán a veľkosť uhla, ktorý tieto dve strany zvierajú. Preto skratka SUS, strana, uhol, strana. Napríklad úloha, kedy máme narysovať trojuholník ABC a poznáme veľkosť uhla alfa a dĺžky strán C a B. Tak si napíšem, čo mám dané. Veľkosť uhla alfa 70 stupňov, dĺžka strany C 8 cm a dĺžka strany B 5 cm. Mojou úlohou je zostrojiť trojuholník ABC. Ako vždy, začínam náčrtom. Urobiť náčrt znamená, že si voľne rukou nakreslím to, čo mám narysovať, teda v mojom prípade trojuholník ABC. A farebne si vyznačím, čo poznám, čo mám dané. Veľkosť uhla alfa, to je uhol pri vrchole A, 70 stupňov. Dĺžku strany C, to je veľkosť úsečky AB. A veľkosť strany B, to je dĺžka úsečky BC. A zase už z náčrtu môžem vidieť, ako budem postupovať. Začnem napríklad úsečkou AB, tým budem mať dva vrcholy trojuholníka zostrojené a potrebujem ešte nájsť, kde presne leží vrchol C. No viem, že vrchol C je od bodu A vzdialený 5 cm. A to už sme si ukázali pri konštrukcii SSS, že v takom prípade budem rysovať kružnicu so stredom v bode A a s polomerom 5 cm. No a potom bod C ešte leží na ramene tohoto uhla, čiže budem musieť narysovať polpriamku ako druhé rameno uhla B a X, tak, aby veľkosť uhla bola 70 stupňov. Čiže prvý krok je jasný. Narysujem úsečku AB tak, aby jej dĺžka bola 8 cm. V druhom kroku sme si povedali, že narysujem kružnicu K. Kružnica K bude mať stred vo vrchole A a polomer 5 cm. A to vidíš, či ten bod bude tu, alebo tu, alebo možno aj tu. Tak vždy jeho vzdialenosť od vrcholu A, keď narysujem úsečku, tak to bude 5 cm. Pretože polomer tej kružnice je 5 cm. V treťom kroku sme si povedali, že budem rysovať polpriamku AX tak, aby veľkosť uhla BAX bola 70 stupňov. Že polpriamka AX tak, aby veľkosť uhla BAX bola 70 stupňov. A dodržali sme to, že veľkosť tohoto uhla je 70 stupňov. No a bod C musí spĺňať obidve tie podmienky. Musí byť od bodu A vzdialený 5 cm, čiže musí ležať na tejto kružnici a musí ležať na polpriamke, ktorá zviera s polpriamkou AB uhol 70 stupňov, čiže na polpriamke AX.
Čiže teraz nájdem bod C tak, že bod C leží na kružnici K a súčasne leží na polpriamke AX. Alebo tam, kde sa pretne kružnica K s polpriamkou AX, tam leží bod C. To znamená, že tu v tomto mieste je náš bod C a potom už len stačí zostrojiť trojuholník ABC. Konštrukciu USU robíme vtedy, keď chceme narysovať trojuholník a poznáme dĺžky jednej jeho strany a dvoch uhlov, ktoré sú k tejto strane priľahlej. Preto skratka USU. Uhol, strana, uhol. Napríklad takáto úloha. Narysuj trojuholník EFG, ak vieš, že strana G má veľkosť 7 cm, uhol GEF má veľkosť 60 stupňov a uhol EFG 50 stupňov. Takže čo mám dané? Strana G 7 cm, veľkosť uhla GEF je 60 stupňov, veľkosť uhla EFG je 50 stupňov a mojou úlohou je narysovať trojuholník EFG. Konštrukčnú úlohu začínam vždy náčrtom. Čiže mojou úlohou je narysovať trojuholník, a to trojuholník EFG. Čo poznám, to si vyznačím farebne. Dĺžku strany G, to je vlastne táto úsečka, a má veľkosť 7 cm. Uhol GEF. GEF, takže to bude tento uhol. Ten má veľkosť 60 stupňov. A uhol EFG, EFG, to znamená, že to bude tento uhol. Ten má veľkosť 50 stupňov. To mi dáva celkom dobrú predstavu o tom, ako budem postupovať. Začnem samozrejme úsečkou EF. Narysujem úsečku EF, o ktorej viem, že jej dĺžka je 7 cm. To je môj prvý krok. Ako budem postupovať ďalej? No, potrebujem zistiť, kde leží bod G. Viem, že bod G bude ležať na druhom ramene uhla EFG. Viem, že tento uhol má veľkosť 50 stupňov, to znamená, že ja viem narysovať druhé rameno uhla. A to je polpriamka FX. Čiže v druhom kroku narysujem polpriamku FX tak, aby veľkosť uhla EFX bola 50 stupňov. Takisto ale viem, že bod G leží aj na ramene uhla FEG. A viem, že tento uhol má veľkosť 60 stupňov. Čiže mojou úlohou bude teraz narysovať druhé rameno uhla. Čiže opäť nejakú polpriamku EY, ktorú získam tak, že viem, že začína v bode E a budem ju rysovať tak, aby veľkosť uhla FEY bola 60 stupňov. Čiže môj tretí krok bude narysovať polpriamku EY takú, aby veľkosť uhla FEY bola 60 stupňov. No a tam, kde sa mi preťali tieto dve polpriamky, to je to miesto, kde leží náš hľadaný vrchol trojuholníka. Vyznačím si bod G a bod G som dostala tak, že polpriamka FX sa preťala s polpriamkou EY. No a tým som vlastne narysovala trojuholník EFG.